Keď sa ti začne tvoriť stukovatená pečeň, tá prekliatá potvora začne rásť. Je ťažšia, nafúknutá a keď sa už nezmestí tam, kde má byť, začne tlačiť. Najskôr na pravý bok, potom hore na krk až po rameno. A ty si myslíš, že máš problém s trapézom. Pritom to všetko ide z pečene. Pod pravým rebrom cítiš tlak, ako by si mal vo vnútri kameň. Mnohí si hneď myslia, že treba prepláchnuť žlčník, ale pravda je, že musíš vypáliť ten zasratý puk z pečene. To nie je žiadny detox z Instagramu, ale reálna biológia. Pečeň je továrňa, ktorá premieňa T4 na T3, teda hormón štítnej žľazy. Keď je pečeň v háji, hormóny tam síce sú, ale doriti nefungujú, lebo sa nemôžu aktivovať. A bez aktívneho T3 sa spomalí celé telo. Únava, priberanie, tlak, nálady. Ak chceš, aby ti hormóny konečne makali, sleduj ma. Naučím ťa, ako dať tú pečeň späť do formy.